nastal čas predstaviť vám ponuku, ktorá dnes večer rozhodne o víťazkách. Hostiteľom dnešného večera je primátor mesta Poprad, pán Anton Danko. Dobrý večer. Poďte sa mi usmiať, ktorý prežil celý život pokojne niekde na špičkách, člen novovznikajúceho a zároveň aj šéf novovznikajúceho baletného súboru Balet Bratislava, Mário Radačovský. Zastupuje čoraz krajšia a čoraz žiadanejšia Kristína Farkašová. Dobrý večer. Ja som sa potom požičal, ktorý vás tak stále nepochopiteľne čoraz krajší a pre mňa aj stále pohybnejší. Freddy Ajsi. Veľký nielen zjavom, ale najmä svojou osobnosťou, pán Richard Miller. Dobrý večer.